Ahojte priatelia, vítam vás po sledovaní dnešného videa. Určite ste sa mnohí z vás stretli už s vožkami na vašich kríkoch alebo stromčekoch a narobili vám možno aj nejakú tú neplechu. My máme s vožkami relatívne pokoj, akurát čo máme jeden krík pri terase, tak tam sa udomácnili, mravčiky sa pekne o ne starajú, lebo tie malinké vožky vylučujú takú tekutinu, ktorá je pre mravčeky veľmi dobrá a chutná. Takže máte dve možnosti, dokonca až tri. Buď sa zbavíte mravcov, aby sa nestarali o tie vožky. Potom ďalšia možnosť je, že urobíte nejaký postrek. A my si vyskúšame dnes takú možnosť, že aj vožky majú svojho prirodzeného nepriateľa a tým sú lienky alebo larvy lienok. A ja som si všimol, že na slivke zase sa nám udomácnili lienky, tie robia zase neplechu tam. Tak som si povedal, že vyskúšam tie lienky presnúť na ten ozdobný krík, ktorý máme na terase a uvidíme, čo sa bude diať. Takže poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, moji bojovníci už bojujú proti vožkám, tak som zvedavý, ako sa im bude dariť. Samozrejme, že keď máte tých vošiek viacej, no, na tom jednom kríku máme napadnuté nejaké 2-3 konáre, takže dal som tam nejakých 20 tých lariev, tých lienok. Larvy lienky sa nepodobajú na lienky, ako ste si mohli všimnúť, sú také čudné tvory, ale majú taký oranžový chrbátik a podľa toho ich spoznať. Skúšal som ich z tej slivky najskôr oberať, ale dosť som tým larvám ubližoval alebo mi padali na zem. Tak som nakoniec dal pod tú slivku igelit, zatriasol som so stromom a tie larvy tých lienok mi tam pekne popadali a už som iba do pohára pozbieral. Potom som ich dal už iba na ten krík, niektoré sa hneď pustili do práce, našli niečo čierne. Nezaujímali ich tie larvy tých vošiek alebo tie také tie zelenkavé alebo žlté guľôčky, čo sú tam, ale išli hneď po tých čiernych, tam sa prisali a tam oddychovali. Takže som zvedavý, ako dlho im to bude trvať, my sa k tomuto kríku určite ešte vrátime. Samozrejme, že keď máte tých vošiek strašne veľa na veľa kríkoch, tak myslím, že toto je hlúposť, aby ste riešili takýmto spôsobom. A pokiaľ máte takto napadnutý jeden krík, tak je v pohode nájsť si v záhrade. Tieto larvy lienok bývajú aj na vrbe, my konkrétne na vrbe nemáme, tu máme vrbu. Som ich už tu hľadal a čistou náhodou som pozeral, aké sú slivky, tak som ich našiel nakoniec na slivke. A sami, že ubližujú aj tie slivky, lebo keď som náš videl malinké slivky, tak už tie larvy už boli také, už sa menili na lienku a boli tam prisaté na tej slivke už na plode, takže vycuciavajú podľa mňa z tej slivky šťavu, takže to tiež nie je dobré. Tak myslím, že som pomohol aj slivke tým, že som tie larvy lienok presunul k ich prirodzenému alebo k ich prirodzenej potrave. Nechcem spovedať nepriateľ, lebo nepriateľom pre vožky sú práve tie larvy lienok. Ak nechcete prísť o ďalšie video, ako si počínajú moje larvy lienok s vožkami, tak kliknite na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a samozrejme, ak sa vám video páčilo, dajte like. A vidíme sa na budúce. Ahojte.